Volám sa Lucia Šimeková a som hrdou majiteľkou siete fočkární moderných vietnamských bistier. Sebavedomie čerpám z toho, že viem, čo robím a prečo to robím. Každý deň sa obklopujem inšpiratívnymi ľuďmi, ktorí veria v to, čo ja. Cítila som tlak byť niekým iným a viac tým, čo odo mňa očakávajú. Ale práve v týchto momentoch som si uvedomila, že to, čo ma robí jedinečnou, je moja vlastná cesta. Keď sa sústredím na to, čo môžem ovplyvniť, tá hnacia sila prichádza sama. Byť alfou pre mňa znamená slobodu a nezávislosť. A také má byť aj moje auto. Praktické, spoľahlivé a také, ktoré mi uľahčí každý deň. Som verná sama sebe a som alfa.